Rybník sa želá, dámy a páni. Máme len deň po tom, čo som natáčal posledné video včera. Pool tréning. A ako som spomínal, nedarilo sa mi včera absolútne vôbec napumpovať tie svaly, takže som si povedal, že ak to dnes nenapumpujeme dobre, tak si dáme pár dní voľno, že na to asi bude mať nejaký vplyv aj tá choroba, pretože včera som mal asi 350 sacharidov, čo je už celkom také, že solidné množstvo na to, aby som dnes vedel napumpovať tie cicky. Dal som si ich tam z toho dôvodu, taký menší refeedík, proste nech ten metabolizmus zase dostane nejaký boost. S váhou to nespravilo nič extra, 300 gramov navyše, takže v podstate nič a malo by to zlepšiť ten tréning, hej, takže uvidíme, som na to veľmi zvedavý. Pôvodne som nechcel ísť vlastne cvičiť dneska vôbec, lebo som sa ráno zobudil fakt dosť fúfňavý a ešte som aj musel viesť auto do servisu, lenže autičko bolo hotové presne o takom čase, akom chodím cvičiť, takže som ho bol akurát vyzdvihnúť. Už sa cítim dobre, takže aspoň tam nejakú krv naženieme do tých cickov a pôjdeme domov. A hlavne chcel som vám natočiť už proste aj push tréning, lebo dlhšie nebol. Stále mi to vyšlo len buď na chrbát, na nohy alebo tak a už som si povedal proste od nového roka, že ideme robiť tie videá 2-krát týždenne. A chcem, aby to proste malo aj takú nejakú rôznorodosť, hej, takže z toho dôvodu ideme to vyskúšať dnes. No, čo sme robili na autíčku, tentokrát len senzory, lebo už keď som kupoval to auto, tak senzory dosluhovali. Proste na autách to máte tak blbo spravené, že keď vám jeden senzor odíde, tak vám nejde ani jeden, hej. Takže keď sa vám pokazia senzory, tak nie sú všetky zlé, alebo nejaká jednotka a tak ďalej. Len proste nejaký jeden hapruje a treba to s ním akože dať dokopy. Takže tak. Počkaj, toto nejaké blbé značenie. No dobre, čiže tak. Len 70 euríčok, takže čistá nádhera. Za mňa úplne som spoko. Mal som takú malú dušičku, že ja aj nech sa zmestím do 200, lebo ešte aj baterku som menil, ale tu som mal kúpenú, to len vyhodí a tak. Našťastie mám perfektný servis. Ja aj bože, paráda mať v Bratislave dobrý servis, ktorý vás nezderie z peňazí a spravím vám to, čo chcete, aby vám spravili, a keď náhodou sa niečo pokazí, tak nie, že budete znova platiť, ale vám to spravia na vlastné náklady. To je fakt na nezaplatenie. Ďakujem páni. Ešte to je aj blízko 7.7, takže úplne úžasné. No, takže auto už pípa a jedeme. Dobre, no, rozhodol som sa, že na ďalšej fáze môjho cvičenia, keď skončí minikat, musieť nejako prekopať ten tréning vrchu tela. Lebo dneska som sa pozrel do zrkadla na svoje nohy a bol som príjemne šokovaný. Celkom mi z nich zlezol tuk a keď som videl, koľko mesa som na nich nalepil teraz v objeme, tak akože fakt super. A nohy cvičím jednoznačne najmenej. A teraz neviem, či to je tým, že ich cvičím najmenej, tie nohy, že mi tak pekne rastú a stále rástli, alebo tým, že som s nimi fakt veľmi dobre spojený v hlave, lebo ja som nohy vždy strašne cítil a nie len takú tú ako keby bolesť, ale strašne som ich vedel vždycky napumpovať. Som cítil, ak mi trhá tie väzivá, aj keď ono reálne ich netrhá. A proste strašne dobrý connection tam mám a kvalita tých jednotlivých pracovných sérií je fakt na vysokej úrovni, čiže neviem, či toto isté musím len docieliť z také divné zvuky s tými prsiami a s chrbtom, alebo ich len cvičiť menej, lebo akože celkom veľa objemu som tam mal, neviem, akože porozmýšľam nad tým, uvidím, čo nové sa dozviem v J3U univerzite a podľa toho sa rozhodnem ďalej, lebo podľa mňa navrch som akože veľa toho nenalepil, ak mám byť úprimný fakt. Zadné ramená mi pekne vyšli, to mi tam vždy vlastne chýbalo v tej side chest pozícii, taký ten kopček vzadu, teraz tam už akože je, ale stále ten hrudník a chrbát nie je na takej úrovni, ako by sa patrilo k zvyšku mojej postavy.
a jednoducho celá kulturistika je o chrbte a o nohách a celkovej tej veľkosti, hej, takže vo fitku v tielku vyzerám fajn, ale ako nám začnem pozovať, tak je to tragédia, hej, kvôli tomu, že tu vpredu nemám proste nič, tu treba mať proste kusisko, masa, visiace, proste hovado. Takže tak, no. X-frame je základ. Každopádne dneska máme opäť tielko, lebo chceme vidieť samého seba v napumpovaných cickoch. Je to jediný čas, kedy sa sám sebe fakt, že páčim. Takže som zvedavý, jak to vyzerá. Jednak chcel som len ešte podotknúť, že neviem, ako to je možné, ale proste stále pozriem na seba, keď mám dobrú pumpu a poviem si, že vyzerá to fajn. A potom chcem to odfotiť alebo nakamerovať a vyzerám jak kopa hovna, jak kopa sraček. Ja ani na jednom videu, čo som si spravil, si nepoviem, že vyzerám tam tak, ako v skutočnosti. Akože nevyzerá to úplne najhoršie na tom videu, že vidno, že činky dvíham, ale nevyzerá to za mňa tak, ako keď proste len som v tom fitku. Takže neviem, či si len niečo nahováram v tej svojej hlave, alebo fakt to tá kamera, ten foťák nevie tak zachytiť, ale myslím si, že je to tým foťákom, teda telefónom, alebo teda celkovo tým, že to je proste natáčané a nie v skutočnosti, pretože častokrát aj na klientov, keď s nimi mám tréning, sa pozriem, že kokos, že jak dobre to vyzerá počas toho, ako cvičia, že počkaj, spravím video a nič. Takže je to veľmi diskutabilné, jak to teda v skutočnosti je. No dobre, prichádzame, vidíme sa tam. Dobre, prvý cvik dáme back deck. Hrudník musím začínať izolovaným cvikom, pretože tým, že to nie je moja geneticky silná stránka, ale skôr najslabšia, tak sa mi s tým strašne ťažko spája. A keď idem izolovaný cvik na začiatku, ako napríklad back deck, keď mám proste istotu, že kým som najčerstvejší, tak dám všetku tú energiu práve do toho hrudníku a nie do ramena alebo do tricepsov, takže také poučenie za posledné týždne. A poďme na to. Je výborné. Druhá sterka. Takisto veľmi mi pomáha na backdecku izolovať ten hrudník, keď si cítim tú ručku takto. A nie takto. Jednoducho, keď ju držím takto, cítim, že ako keby celkové napätie v tej ruke, v bicepse trochu a tak ďalej. Takto je to všetko na hrudníku. Ďalší taký tip, tak nemal som tú ruku úplne takto, ale trošku som vytešil dovnútra. Tie kontrakcie sú neuveriteľné.
Fuj, ale o mnoho nižšiu váhu použijete. Tento cvik sa mi celý objem darilo nádherne progresovať na váhe. No, uvedomil som si časom, ako týždeň plynuli, že čím ďalej cítim ten hrudník menej a menej. Takže bacha na to, hej, aby ste nekurvili tú techniku na úkor nejakého zošitu. Lebo pokiaľ ten hrudník nemáte geneticky obdaraný, tak jednoducho musíte si na to dávať bacha. Pokiaľ ten hrudník máte mať dobrý, budete ho mať dobrý zocičov, aj keď už len klikujete celý život. Týmto ťa zdravím celý. Chcem mať také cecky ako ty, keď budem veľký. O mnoho menej opakovaní, ako by som bol s tým schopný dať, ale všetky boli pekné a všetky boli na hrudníku, takže to je pre mňa základ. Jaj, či dobre. Všetko cecky, komplet. Ďalšia vec, čo mne pomohla na hrudník, je ako keby nepreháňať zbytočne ten rozsah pohybu. Takže skúste si napríklad urobiť pohyb back decku na prázdno bez váhy, pokiaľ vám to je príjemné. Hej? Častokrát vidím ľudí ísť až úplne prehnanie hlboko, ako to len ide. Mne osobne to tam preberajú ramena. Hej? Cítim, že ten prvotný pohyb je čisto rameno a potom sa až zapája ako keby ten hrudník, takže aj na back decku už nejdem úplne tak hlboko, niekedy som toho bol veľký zástanca, hovno mi to pomohlo, takže tak primerane, hej. Aj tu niekedy som radol, že super stroj, len kebyže mal väčší rozsah. Na čo? Úplne to je dostačujúce. Dobre, posledná serka na hrudník, pôjdeme ramena potom. MD. To som ísť tlakovať na ramena, ale všetky 3 multipresy sú obsadené. Ručkami sa mi nechce natiahľať popravde teraz a tie prajmy, čo sú tu, mi nesedia stroje, takže asi to ešte ideme iba upažovať.
Musím povedať, že sa cítim celkom dobre napumpovaný a na nohách mi vyliezajú žily, ktoré tam doteraz neboli, takže ide to veľmi rýchlo, tým správnym tempom. Musíme sa vyzlieť. Veľmi pekne sa to ukázalo po tom včerajšom naplnení sacharidných. Veľmi pekne. Good. 100 rokov som necvičil tento stroj kvôli lakťom, takže som zvedavý, čo to povie. Akože v pohode. Ale že by som z toho nejako extrémne tie triceps sa povedať nedá. To mám na nastavení 4, čo je ako keby dominantná záťaž do tej druhej polovice cviku a triceps chcete namáhať práve v tej kontrakcii najviac. Máme ešte jednu a poďme ďalej. Good.
Posledný cykl, áno, nebudem už natáčať, potom to sa mi nechce. No, štartík nič moc, ale už máme autíčko zohriaté, takže nie je to až také hlučné. Každopádne, najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohol spraviť, je, že som šiel dneska cvičiť aj k tomu, že som sa ráno necítil úplne fit, pretože to bolo úplne že famózne. Úplne famózne. Vlastne až do poslednej série prst to bolo úplná nádhera. Pumpička bola. Bože, ja mám senzory. To je nádhera. To je hneď o toľko zjednodušený život, keď vám fungujú parkovacie senzory. Aj na takomto malom prdítku, ale proste keď si už raz na to zvyknete, už nechcete byť bez toho, no. Takže nejak tak. Takže tréning, fantastická genialita. A ideme aktuálne spraviť nákup, pretože doma není absolútne nič. Skoro. Ani gram mesa doma není. Ty kde sa točíš, prosím ťa? A ani zeleninky moc a tak, rýžu nemám. Proste skrátka taký kompletný nákup, doplnenie všetkého, jak sa patrí. Takže ideme smer Kaufland. Mám to po ceste a Kaufland je prosím vás pekne jediné potraviny, kde majú zmes bobuľového ovocia mrazenú bez vyjebaných jahôd. Ja proste nemám rád na tých zmes jahovocných to, že tým, že sú jahody najlacnejšie, tak ich tam najebu najviac a zároveň sú to aj najväčšie kusy. A ja keď si chcem posypať ovsenú kašu pekne ovocím, tak ja to chcem mať pekne rovnomerne. A nie, že budem mať 50 gramov na jednej polke rovnomerne v malých kúskoch a bum, 50 gramová jahoda tam padne a som vybavený. Takže proste som najväčší hejter jahod, aký môže byť v mrazenom ovoci. Čerstvé mi nevadia, čerstvé sú super, ale v mrazenom ovoci je to sračka, je to ojeb. Takže tak. A v Kauflande ich majú ešte aj v metre, ale do metra sa kvôli mrazenému ovocu nejdem džubať. Takisto je dvakrát drahšie, takže není o čom. A dávam ešte tip, veľmi dobré omáčky majú v Kauflande. Také, že barbecue, salsy, hot chili, a neviem aká tam je, papriková. Veľmi dobré je samozrejme vzhľadom na zloženie a nutričné tabulky, hej, takže taká barbecue omáčka má tuším 90 kalórií na 100, čo je nič. Pozrite si hociakú inú barbecue omáčku, bude mať 150, 180, ktoré aj cez 200 a to je rozdiel. A to sa vyplatí. Jak by povedal náš milovaný Horst Fuchs, či jak sa volal. Takže tak no. Cuketa ma aktuálne drží nad vodou. Cuketa a ešte sem tam nejaká zeleninka, ale cuketa je základ u mňa proste. Cuketa je bomba. Veľmi dobre mi to trávi, môžem to jesť aj 2x, 3 denne, nezduje ma z toho. V tej fritérske to je do 10 minút hotové. Nahradí mi to prílohu, pokiaľ si jej dám dostatok, 200-300 gramov. A tak, no dneska tiež bude smutná večera, pretože mám vlastne už dneska len jednu kašu a kuracie prsia s vajíčkom a s cuketou. Takže smutok vo mne, no.
Našťastie dneska už len jeden tréning, no nie našťastie, ja som vám vďačný za tie tréningy, že chodíte. Len mám ešte nejakú robotičku, no chcem sa vzdelávať tu J3 univerzitu a máme rozpozeraný seriál s Veronikou, že Dark, nemecký, takže samé Scheiße, Nicht a takéto veci sú tam, lebo anglický dubbing fakt není dobrý na to, nepasujú tam vôbec tie slova, do toho, ako oni otvárajú ústa. A je to veľmi napínavé aktuálne, po nejakých 8 častiach sa to konečne rozbehlo. Takže pozrieme ešte to 1-2 časti a zajtra na 6 zase do fitka, takže posledné 2 dní včera sme si šli ľahnuť, že o 7:30. Vysvetlite mi to, o 7:30 sme šli spať, dospelí ľudia. Nuž ale keď si telo pýta, treba mu to dopriať. No. Čo by som vám také ešte povedal? Ja ani sám neviem, ja tu v podstate len trepem 2 na 3, čo mi prebehne hlavou. Mám to tak zároveň ako takú svoju psychoterapiu. Jasné. Ale... No čo? No... Začína to vyzerať v tom zrkadle. Neviem, či ste si všimli, či to je vidieť v tom telefóne, ale začína to vyzerať. Čo je veľmi dobré. Začínam sa už aj cítiť, že som nejaký progres spravil. Akože prídem si jednoznačne väčší ako na začiatku objemu. Áno, je tam viacej tuku, ale nejaké svaly tam jednoznačne pribyli. Na 85,5 kg vyzerám podľa mňa tak, jak som vyzeral na 81-2. No uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Čo tam všetko ostane. A je to veľmi dobrým tempom, no. Ani som to sám nečakal, že za 2 týždne sa budem vedieť pozrieť do zrkadla po Vianociach. Lebo proste na Vianoce boli štedráky a podobné veci. To bolo súťažné jedenie jednoznačne. A verím, že ste súťažne jedli aj vy. Boha. Čo to sú za moresy, aby sa niekto obmedzoval na Vianoce? Na Vianoce sa máš obžrať, opiť, ležať a proste pribrať. Takže tak. No dobre, ľudko, ja to asi ukončím, lebo vôbec neviem, čo by som vám mal povedať. Takže ďakujem pekne za spoločnosť. Dúfam, že ste si niečo odniesli z tých mojich tipov na hrudník a vyskúšajte a dajte vedieť, či fungovalo. Čaute.